no akože spravím si menší vlogík, lebo som si dal zase, dneska som si dal celé nony a nastrojoval som si do toho semiačka papajové a neviem, proste to som si dal do toho smutička a som z toho dobre vystrelený. Ale nie, hlavne som nemal také, že hlavné jedlo dnes a z toho som taký, že som iba snečikoval a mám si smutičko a oriešky a proste čo sa deje teraz je to, že nahrávam tu ten vlog. Idem sa nažrať, lebo už to asi fakt potrebujem a to noni je úžasné, akože úplne sa z toho detoxifikujem, asi aj z tej moringy, neviem, trošku ma bolí krk, akože v kuse, neviem z čoho to je, asi nejaké Ascension Symptoms a chcel som iba povedať, že strašne ma baví proste kuchtiť a robiť kreatívne veci v kuchyni, ale potrebujem na to dobrú kuchyňu, potrebujem na to priestor, čas a potrebujem na to ingrediencie, čiže peniaze, alebo niekoho, kto mi poskytne ingrediencie. Lebo proste bez tých ingrediencií sa nedá nič robiť. Takže som mal pocit, že za mnou niekto kráča. No, mám paranoju z toho nony. Ale nie, vec sa má taká, že som zanedbával do svoje telo, proste mal som piči, dosť existenciu, mal som proste takú periódu a bol som úplne, že som nevedel som proste, že už ma nič nebavilo, proste úplne ničota. A teraz úplne som zistil, že to varenie ma baví ma fotenie, proste fakt rád fotím druhých. Rád proste robím videá a ešte čo ma baví je spať, ale nie proste zle sa mi spí. Chcel by som viac spať, akože tak hlbšie, že fakt sa tak vyspať dobre. A baví ma proste to záhradčenie, tomu by som sa chcel viac venovať. To sú krávy. Čaute! Na mňa kúkajú, ale to je fakt pekná taká yin-yang. Baví ma, mačky ma bavia. Potom ma baví toto, dizajnovať tie látky. Proste tie látky ma úplne bavia. Tie látky, proste zahoňať látky a potom dať z toho niečo ušiť, ale tak to som ešte v tom procese. A to ma baví, proste to oblečenie. Oblečenie, zvieratá a produkty. Baví ma vyrábať produkty a rastliny a proste takto. A fakt chcem sa aj tým rastlinám viac venovať, proste medicíne a chcel by som skúsiť uvariť ayahuasku s nejakým šamanom, to by bolo úplne super. To je taká jašterica. No a ešte čo ma baví, no tie prechádzky po prírode. Neviem, to je asi všetko. To je asi tak, čo som chcel povedať, no.